Pivo je najstarší varený nápoj, ktorý človek vynašiel. Tento nízkoalkoholický penivý nápoj sa vyrába z vody, sladu a chmeľu za pomoci pivovarníckych kvasiniek. Pivo však nie je iba nápoj dobrej chuti, ale pre svoju hodnotu je aj vhodným doplnkom výživy a v letnom období je aj dobrým doplnkom pitného režimu. Pivo je čisto prírodný produkt, ktorý sa varí bez použitia akýchkoľvek chemických prísad. Pivo patrí k najstarším známym potravinám. Niekoľko druhov piva varili už starí Egypťania a Sumeri v Mezopotámii. Umenie varenia piva poznali aj starí Slovania. Pivovarníctvo na Slovensku a teda aj v našom regióne dosiahlo v stredoveku vysokú úroveň. Pivo sa v oblasti Šariša varilo pravdepodobne už od čias ranného stredoveku. Šarišský pivovarnícky cech vo svojej cechovej listine z roku 1506 zdôrazňuje, že pivovarníci tohto kraja tu vyrábali pivo od pradávna. V 16. a 17. storočí malo až 73 domov regiónu právo variť pivo. V chotári mesta Veľký Šariš sa na juhozápadných svahoch pestoval dokonca aj chmeľ. Na túto tradíciu sa nadviazalo v roku 1964 začatím výstavby nového pivovaru. Prvá várka piva v novovybudovanom pivovare vo Veľkom Šariši bola uvarená 26. mája 1967. Závod sa už v prvých rokoch svojho úspešného pôsobenia stal najväčším slovenským pivovarom a bol prvým a najväčším vývozcom piva. V priebehu ďalších rokov dochádzalo k postupnej modernizácii technologických liniek na výrobu piva. V roku 1983 sa zvýšila výrobná kapacita na 1 000 000 hektolitrov. V 90. rokoch bol pivovar privatizovaný a ďalej úspešne pôsobil v podmienkach voľného trhu. Rozhodujúcim momentom v ďalšom vývoji firmy bol v roku 1997 vstup spoločnosti Sabmüller, jedného z najväčších hráčov na svetovom pivnom trhu. V roku 2001 bol uvarený 10 miliónty hektoliter piva od založenia pivovaru. Pivo Šariš pravidelne potvrdzuje svoju kvalitu na prestížnych medzinárodných súťažiach a prináša si najvyššie ocenenia z Belgicka a Austrálie. Pivovar Šariš získava v roku 2004 certifikáty ISO 9001 a ISO 14001 a v roku 2006 certifikát bezrizikovosti vo výrobe potravín. Medzi základné suroviny potrebné na výrobu piva patrí slad, chmeľ, voda a pivovarnícke kvasinky. Slad vzniká naklíčením jačmeňa, ktoré sa v istej fáze zastaví sušením. Chmeľ sa rozhodujúcou mierou podieľa na chuti piva, na miere jeho horkosti, prispieva k tvorbe charakteristickej arómy a má aj ďalšie technologicky dôležité vlastnosti. Dôležitú úlohu pri výrobe piva zohráva voda. Ideálna je mäkšia, je veľmi mineralizovaná. Základnou surovinou na výrobu sladu je jačmeň jarný dvojradý. Pred uskladnením do síl sa jačmeň musí riadne vyčistiť a pretriediť. Vyberajú sa len zdravé a nepoškodené zrná. Slad je jednou zo základných surovín na výrobu piva. Sladovanie ako výrobný proces sa začína máčaním jačmeňa. Zrno prijíma vodu celým povrchom a naberá potrebnú vlhkosť, aby mohlo začať klíčiť. Následné klíčenie na posuvnej hromade prebieha 6 až 7 dní pri teplote 13 až 15 stupňov Celzia pri 100% vlhkosti vzduchu a neustálom prevzdušňovaní. Počas klíčenia dochádza v zrne k veľmi dôležitým biochemickým a fyzikálnym zmenám. Vzniká naklíčený, tzv. Zelený slad. Sušenie zeleného sladu prebieha v špecializovanom zariadení nazývanom hvoz. Podvrstvu sladu, uloženom na špeciálnej perforovanej podlahe, lieske, sa vháňa teplý vzduch. Celý proces trvá 36 hodín pri teplotách od 25 do 84 stupňov Celzia. Účelom sušenia je prerušiť rast zrna, konzervovať ho a umožniť prebehnutie dôležitých chemických zmien v zrne. Z vysušeného sladu je potrebné odstrániť korienky, pretože by svojou horkosťou nepríjemne ovplyvňovali kvalitu piva. Odklíčením sladu sa získa hotový slad.
Výsledná kvalita sladu sa zisťuje v špecializovanom laboratóriu, kde skúsené laborantky stanovujú vybrané analytické parametre dôležité pre následné riadenie procesov pri výrobe piva. Najbežnejší vyrábaným sladom je svetlý slad, ktorý je základnou zložkou väčšiny svetlých pív. V sladovni pivovaru Šariš sa vyrába aj tmavší, bavorský slad, ktorý je základnou surovinou pri výrobe tmavého 11-stupňového piva Šariš. Proces výroby piva začína na varni, kde sa zmes rozomletého sladového šrotu a pivovarskej vody zahrieva s cieľom previesť extraktívne zložky sladu do roztoku. Tomuto kroku hovoríme rmutovanie. Takto získaný medziprodukt, sladina, po scedzovaní, čiže oddelení rozpustného extraktu sladu, sladiny, od pevných častíc mláta, sa varí s chmeľom. Z tohto procesu získavame mladinu, ktorá po ochladení predstavuje substrát pre pivovarské kvasinky. Varňa pivovaru Šariš uvarí za 24 hodín 10 várok po 600 hektolitrov schladenej mladiny. Kvasnice sú veľmi dôležité a nenahraditeľné, pretože zabezpečujú kvasenie, premenu skvasiteľných cukrov na etanol, čiže alkohol a oxid uhličitý. Používané kvasinky ovplyvňujú nielen priebeh kvasenia, ale aj zloženie piva, jeho trvanlivosť a senzorické vlastnosti. Preto používame dlhodobo ten istý kvasničný kmeň, ktorý dáva našim pivám jedinečnú chuť. Proces kvasenia prebieha v uzavretých kvasných nádobách, C-katánkoch. V pivovare Šariš je ich 22 a objem každého z nich je 2170 hektolitrov. Po uplynutí potrebnej doby sa tanky schladia a získava sa tzv. Mladé pivo. Mladé pivo sa následne presúva do ležiackých tankov na konečné dokvasenie. V ležiackej pivnici pokračuje proces s pomalým dokvasovaním a zrením piva. V pivovare Šariš na tieto účely využívame 216 kusov 250 hektolitrových ležiackych tankov, ktoré sú umiestnené v uzavretých chladiacich boxoch. Proces dokvasovania a zrenia piva trvá približne 14 dní. Po tomto čase získava svoju optimálnu kvalitu a pivo je pripravené na filtráciu a stáčanie. Pred filtračnou linkou je umiestnený doskový chladič, ktorým sa pivo schladzuje na teplotu -1 stupeň Celzia pre docielenie lepšej koloidnej stability. Filtráciou získa pivo na vzhľade, má svetlejšiu, príjemnú zlatožltú farbu. Ďalej sa hodnotí chuť, rez, plnosť, pena a analytické ukazovatele. Hlavný dozor nad kvalitou výrobného procesu vykonáva tým pracovníčok mikrobiologického prevádzkového a analytického laboratória. Tento tím ručí za to, že vyrobené pivá v Šariši vyhovujú všetkým normám, vnútorným štandardom a sú pre zdravie ľudí neškodné. Za rok vykonajú pracovníčky oddelenia kontroly kvality niekoľko desiatok tisíc analýz na všetkých stupňoch kontroly. V každom pive sa za pomoci špičkových prístrojov stanovuje farba, čírosť, horké látky, obsah kyslíka, obsah kysličníka uhličitého, alkohol, stupňovitosť a penivosť. Neodmysliteľnou súčasťou zabezpečenia hygienického štandardu technológie sú aj príslušné sanitačné stanice CIP, Cleaning in Place, čistenie z jedného miesta, ktorými sa kontroluje uzavretý automatický systém, automatické dávkovanie, kontrola prietoku, kontrola teploty a zdravotná bezpečnosť. Proces stáčania piva do sudov rozdeľujeme na mokrú časť linky, ktorá zahŕňa umývanie sudov horúcou vodou a predumývanie sudov zvnútra, umývanie sudov sanitačnými prostriedkami a čistou vodou, následne prejdú sudy sterilizáciou suchou parou a pred ich naplnením pivom sú sudy predplnené CO2, čiže ochranným plynom, aby sa zabránilo predčasnému starnutiu piva vplyvom kyslíka. Posledná fáza je suchá časť linky, ktorá zahŕňa označovanie sudov, opatrenie sudov jednorázovými uzávermi a uloženie sudov na paletu. Výkon linky je 200 sudov za hodinu. Kontrola fliaš prebieha na strojnom zariadení nazývanom inšpektor fliaš, ktorého podstatou je úplné vyradenie neumyteľných, znečistených a poškodených fliaš. Cieľom umývania je dokonalé čistenie fliaš, ako aj prepraviek pred opätovným naplnením. Výsledkom tohto procesu je čistý a sterilný obal.
Plnenie a uzatváranie fliaš prebieha na rotačnom plniči, ktorého cieľom je naplniť obal, fľašu, predpísaným množstvom piva za súčasnej minimalizácie objemu vzduchu v samotnom pive a v hrdlovom priestore a následne uzatvorenie fľaše korunkovým uzáverom. Pasterizácia je tepelné ošetrenie piva s cieľom zvýšenia jeho mikrobiologickej trvanlivosti. Etiketovanie je zabezpečenie správnej adjustáže a identifikácie hotového výrobku pred vložením do prepravného obalu. Výkon linky v pivovare Šariš je 30 000 fliaš za hodinu. Pivo je najstarší varený nápoj, ktorý človek vynašiel. Pivo však nie je iba nápoj dobrej chuti, ale pre svoju hodnotu je aj vhodným doplnkom výživy a v letnom období je aj dobrým doplnkom pitného režimu. Pivo totiž okrem vody obsahuje aj sacharidy, bielkoviny, rad vitamínov a minerálne látky. Pivo je čisto prírodný produkt, ktorý sa varí bez použitia akýchkoľvek chemických prísad.